Pripravili sme krátke správy v slovenskom jazyku. Bezpečnostno-informačná agentúra BIA si dnes pripomína 120 rokov od založenia oddelenia pre dôverné policajné práce a 17 rokov od založenia tejto agentúry. Na slávnostnej akadémii sa zúčastnilo najvyššie štátne vedenie, ministri a predstavitelia 60 zahraničných delegácií cirkvi a Belehradu. V rámci akadémie premietali aj dokumentárny historický film o pôsobení týchto služieb, ktorých základnou úlohou je ochrana bezpečnosti Srbská a zisťovanie údajov s významom pre túto oblasť. Prezident Aleksandar Vučić a riaditeľ bezpečnostno-informačnej agentúry Bratislav Gášić položili aj venec k spomienkovému múru s menami príslušníkov služieb, ktorí prišli o život. Minister zahraničia Ivica Dačič sa zúčastnil na ministerskej schôdzi a 18. samite hnutia nezúčastnených krajín v Baku. Na schôdzi hovorilo o potrebe dosiahnutia politického riešenia otázky Kosova a Metohie, ktorý je aj ďalej národnou prioritou Srbska. Na schôdzi tiež zdôraznil, že Srbsko maximálne podporuje rešpektovanie princípov suverenity a politickej nezávislosti ako pilierov, na ktorých by sa mala upevňovať bezpečnosť a priateľské vzťahy medzi štátmi. Všetky stavebné práce na východnej vetve koridoru 10 sa skončia do konca októbra, pričom pre dopravu bude tento úsek sprístupnený 9. novembra. Ohlásila to ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová. Shodnotila, že táto vetva má veľký význam pre Srbsko a vzťahy s Bulharskom, ako aj celkový rozvoj našej krajiny, keďže sa spája s balkánskym regiónom. Dodala, že štát musí urýchlene rozvíjať infraštruktúru krajiny, ak nechce pocítiť veľký odliv obyvateľstva. Predstaviteľov veteránskych organizácií v Srieme, potomkov padlých obetí, predstaviteľov lokálnej samosprávy a vojska Srbska dnes slávnostne prijali v budove obce a 75. výročie oslobodenia našej obce v druhej svetovej vojne prítomní zaznamenali aj kladením venca k spomienkovému pamätníku v centre obce aj v Staropazovskom parku. Predseda mestského zastupiteľstva Goran Jovič okrem iného povedal, že verí, že potomkovia, synovia, vnúci a pravnúci nikdy nepocítili, čo je to vojna, a vyjadril poctu a uznanie tým, ktorí položili svoj život za slobodu, v ktorej dnes žijeme. Stanko Cárič, predseda Subnoru, vyzval účastníkov, ktorí bojovali v iných vojnách, aby sa pridali k aktivitám Subnoru a zachovali tak spomienky na slávnych predkov. Jedna z najstarších škôl v Srieme zaznamenala dnes deň školy. Ide o základnú školu 23. október v Golubinciach, ktorá s prácou začala pred viac ako 2,5 storočím. Kultúrno-umelecký program niesol názov Putujeme cez Srbsko. Žiaci ukázali svoje talenty, niektorí z nich sa vžili do úloh srbských básnikov či hrdinov zo známych literárnych diel. Napriek tomu, že niektoré školy na dedinách pomaly slabnú, táto škola je stále silná a každoročne otvára triedy od 1. do 8. ročníka. Deň školy, ktorá sa volá 23. október, sa zaznamenáva práve v čase, keď si pripomíname oslobodenie našej obce a tým aj Golubiniec. Zajtra sa bude konať 13. defilé priateľstva, ktoré organizujú Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix a Združenie paraplegikov Fruška Hora Sriem. Cieľom stretnutia je posilniť priateľstvo a porozumenie medzi ľuďmi, a to na základe tolerancie a nediskriminácie. Vyjadrenie vďaky patrí aj lokálnej spoločnosti za to, že podporujú invalidné osoby a ich organizácie. Spoločné defilé začne napoludne v Mestskom parku a pokračovať bude smerom k námestiu doktora Zorana Dindiča, pričom pripravený bude aj kultúrny program. Knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove pripravuje na zajtra podvečer o 18. hodine vo svojich priestoroch literárny večierok, v ktorom budú účinkovať členovia Klubu nezávislých spisovateľov Slovenska. Publiku sa predstavia Juraj Kuniak, Miroslav Demák a Martin Prebudila. Večierok moderuje Natáša Filipová a prihovorí sa aj riaditeľka knižnice Dragana Milašová. Divadelné predstavenie Ideálna polovička, v ktorom hrajú známi belehradskí herci, bude v Starej Pazove v divadelnej sále predvedená publiku vo štvrtok, teda zajtra 24. októbra. Predstavenie začína o 20. hodine a vstupenka stojí 800 dinárov.
Volejbalistom jednoty sa nepodarilo vyvinúť väčší tlak na súperov v 8. finále srbského pohára, preto víťazi z mesta Niš mohli oslavovať výhru 3-0. Bodovanie po setoch je 25-18, 25-18 a 25-17. V sobotu pokračuje štvrté kolo Superligy Srbska, jednota bude hostiť družstvo Červenej hviezdy a Niš si zmeria sily s Novým Pazarom. Vo štvrtok bude taktiež príjemne jasno, slnečno a sucho s dennými teplotami od minimálnej 11 do maximálnej 27 stupňov. Mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Nezabudneme na oslávencov, dnes má meniny Žitomír, zajtra Kvetoslava. Táto informácia uzavrela dnešný spravodajský blok. Do zajtra sa majte pekne.